mal si sa lepšie učiť. Tak takýto argument používajú najväčší hlupáci, všelijakí akože úspešní podnikatelia alebo vysokoškoláci, čo si myslia, že majú úspech, keď majú trocha peňazí, ale pritom sú väčšinou nešťastní, nadutí idioti, chudáci proste s penázmi. A väčšinou sú to aj ľudia, čo majú len trocha peňazí a už si volá, čo o sebe myslia. Ide o to, že každý má právo na dôstojný život. Každý, aj kto robí tú najmenej vlastne podradnú robotu, alebo u mňa není žiadna podradná robota, proste každý musí niekto robiť aj upratovačku, aj na verejných záchodoch, aj robotníkov, aj zákase v Lidli, proste hoci kde, každá práca má byť uznávaná a má byť dôstojne zaplatená, aby ten človek mohol uživiť svoje deti, aby mohol ísť aj na dovolenku a aby si mohol kupovať normálne potraviny, nie oné akcie v Lidli, čo sú oné den pred záruku. Čo to má znamenať toto? Jak si to môžete vôbec myslieť, že mal si sa lepšie učiť? Každý sa ani nemôže lepšie učiť, lebo sa nenarodil s takými schopnostami, vlastne nemá na to dostatočné IQ. Rýchlostný kvotient, keby ste vedeli, lebo IQ není múdrosť, čo si tiež vy všelijaký myslíte, že IQ je značka múdrosti, čo je totálna blbosť. Proste nie každý sa môže učiť lepšie a každý si zaslúži dôstojný život. Takže vážte si každého, kto pracuje, kto chce pracovať a tento štát to musí zmeniť, aby mal každý dôstojnú výplatu. A nie hen taký sprosté argumenty máte.